Štvrtok 24. augusta patril členom základnej organizácie Slovenského zväzu telesne postihnutých, ktorí sa spoločne stretli vo vonkajších priestoroch klubu seniorov na Kátovskej ulici. Predsednička organizácie Alena Oktábcová privítala všetkých zúčastnených vrátane predstaviteľov mesta, načali s primátorom Zdenkom Čambalom. Som presvedčený, že aj toto dnešné odpoludne pod Orechom bude takým príjemným spestrením konca leta, takže si to tu pri dobrej muzike užite a porozprávajte o tom, jak ide život. Príjemný deň. Pod košatým Orechom išlo najmä o vzájomné stretnutie a porozprávanie sa. Niektorí využili čas aj na tancovanie pri pesničkách známych záhoráckých heligónkarov, ktorí taktiež spríjemnili všetkým horúce letné popoludnie. Nech nám rozlít lež, šohaj kapríleš,